Budeš piť čaj dvakrát za deň z tejto bylinky. Až kým ti nepoviem dosť, čo ti asi nepoviem. Čo je to? Breč stanovník okolo nohy. To ti je zázračná bylinka. To je na môj hlas? Nie, to je na tvoje 7 cm hovado. Ale to ja nepotrebujem. Ale potrebuješ. U mňa po 21 cm nevybavíš ani prd. Uhorčík. Jutta!